Roma Spirit 2021. Kategória obec a mesto. Radnovce. V obci s rómskou majoritou by sme márne hľadali osady. Komplexná a systematická práca vyžaduje aktívne zapájanie sa do projektov pre dobro všetkých obyvateľov, ako výstavba základnej školy, nájomných bytov, boj proti nezamestnanosti, revitalizácia či skrášľovanie obce. V čom je naša obec výnimočná? Žijú tu veľmi dobrí ľudia. My tu máme 96% Rómov v dedine, čiže my sme majorita. A čo robím, aby sa mali lepšie? Skúšame napredovať, budovať túto obec spolu so zastupiteľstvom. Není to všetko iba moja zásluha, lebo kebyže nemám dobré zastupiteľstvo, tak bez šance tieto veci uskutočniť, čo sme doteraz uskutočnili. Získali sme fond na výstavbu jednej modulovej školy, čo sme aj postavili. Získali sme fond podporu na výstavbu 30 bytových jednotiek nízkeho štandardu. Tiež to už máme za sebou, už tam aj bývajú. Je tam väčšina mladých rodín s jedným, dvoma deťmi. Sú veľmi spokojní s tými bytmi, lebo to sú na tieto pomery veľmi dobré byty. Získali sme fond na výstavbu jednej novej materskej škôlky, čo teraz prebieha verejné obstarávanie. Mám rozbehnutý plán na sociálny podnik. Keď sa nám uskutoční, alebo podarí sa uskutočniť tento plán, tak áno, budeme mať, lebo máme to rozplasované a nejakých 30 ľudí by sme možno aj 40 zamestnali v tom, tých sociálnych podnikoch, lebo je tam viac zámerov. Oficiálna komunikácia je tu na obecnom úrade, ale neoficiálna je dennodenne vonka. A ja som medzi tými ľuďmi. Tu som vyrastal, sú moje rovesníci, sú teraz aj v zastupiteľstve, aj priatelia, susedia. Prvá vec, čo som vedel urobiť, tak z vlastných zdrojov kultúrny dom. Verejné osvetlenie sme vymenili. Robíme tu podujatia, Deň obce tu robíme, čo je v Blskej Doríne, ale aj v okrese Rimavská Sobota najväčšia akcia. Deň obce ako rómsky festival pre našich. Ale máme tu 4-5 tisíc ľudí každý rok. Robíme Deň dôchodcov každý rok. Porozprávame sa, naše deti sa spolu hrajú, tu není také, že no, s ním sa nebudeš hrať, lebo nie, tu všetci spolu. Skúšame. A súdržnosť musí byť v dedine. A ja dúfam, že moja práca ich ešte aj drží dokopy. Lebo to vidieť dennodenne, ako sa správajú navzájom. Vyhlasovatelia. Partneri. www.romaspirit.sk